spomínam, že to oblečenie má veľmi veľký, silný komunikačný vplyv na to, ako nás ostatní vnímajú. A že preto je fajn sa nad tým zamýšľať, ako vyzeráme, ako pôsobíme. Hej? Je to mocný nástroj, ktorý ovplyvňuje to, ako nás vnímajú iní, ale aj ako sa cítime my sami. A práve tie signály, ktoré oblečenie vysiela, môžu byť rôzne a môžu byť pre tých ostatných dôležité, alebo aj pre nás. Na druhej strane, tieto vnímania tých ostatných ľudí môžu byť veľmi subjektívne a zároveň môžu byť rôzne interpretované. Hej? Pretože každý má iné očakávania, iné preferencie. To, čo na niekoho pôsobí ležerne, môže byť pre iného zase práve pozitívne, napríklad je to odraz uvoľnenosti alebo sebavedomia, hej? Alebo slobody, čokoľvek. Ten rozpor, ktorý mi tam v hlave vznikol je, že tak OK, otázka vzniká. Máme sa teda zameriavať na to, aby sme my zapôsobili na tých ostatných, aby sme tým oblečením naozaj vždy komunikovali to, čo potrebujeme, čo sa tam patrí, hej, v tej danej situácii, alebo sa vôbec, má to vlastne význam sa snažiť, keď aj tak tí ostatní môžu rôzne interpretovať to naše oblečenie a môže to byť veľmi subjektívne interpretované.